Ženy Spartaka Myjava si idú za svojím cieľom obhájiť titul majstra Slovenska v prvej lige. Zodpovedá tomu i postavenie v tabuľke, keď v skupine o titul pred druhým kolom majú štvorbodový náskok pred Slovanom Bratislava, ktorý má o zápas viac. Ženy Spartaka majú impozantné skóre. Z 19 zápasov 18 bolo víťazných a iba raz utržili prehru. Veľkou mierou tomu prispela Andrea Bogorová. Andy priťahuje loptu 16-ke a nie je to určite jej kvalitou. Myslím si, že vyrastla aj v hlave, má zrovnané veci, chce hrať futbal, vie hrať futbal, má dobrý fyzický fond, robí na sebe, takže ja si myslím, že to bola iba otázka času a si myslím, že v slovenskej lige je určite najlepšia útočnička a najlepšia zakončovateľka a okrem toho robí veľa, veľa užitočnej práce aj pre družstvo, takže si myslím, že to tak spolu všetko funguje. Hráme 11 hráči na ihrisku, čiže není to iba moja zásluha, je to zásluha celého tímu. A je to hlavne tým sústavným tréningom, na ktorom sme stále všetky hráčky a môžem si dovoliť povedať, že tým, že trénujeme tie herné kombinácie smerom dopredu, tak niekedy sa vieme nájsť už poslepu a samozrejme tie nábehy máme naučené, či už je to na prvú tyč pod seba, takže myslím si, na asi ten najväčší recept je ten sústavný tréning, kedy to trénujeme bez obrancov, s obrancami, takže toto podľa môjho názoru není to možno, že iba o mne, je to teda o všetkých. Je to určite aj mojou hernou pohodou, nakoľko sa v tomto klube cítim vynikajúco a ani si nepamätám možno, že kedy som nastupovala za tento klub, možno naposledy v Lige majstrov s nejakou nervozitou na zápas, čiže vždycky ideme do zápasu, že chceme vyhrať a to, že prispiem už gólov pre tento tým, je mi cťou. 15. apríla odhrali za daždivého počasia v domácom prostredí stretnutie so štvrtým Ružomberkom, s ktorým zvíťazili 3-0. Autorkou všetkých troch bola Andrea Bogorová, ktorá má v tejto sezóne na konte neuveriteľných 40 gólov. Pred zápasom vlastne už počas včerajšieho tréningu veľa pršalo a vedeli sme, že bude extrémne ťažký terén. Ružomberok je za mňa asi najbojovejšie družstvo a vedeli sme, že to nepôjde ľahko, lebo našu hru sme úplne hrať nemohli, tak sme to museli zjednodušiť. V prvom rade treba pogratulovať domácim, podali dobrý kvalitný výkon. My sme sa zodpovedne na nich pripravovali, ale nevyužili sme svoje šance, ktoré sme mali. Na stavu 1-0, tam sa to myslím, že zlomilo, išli sme sami na bránu. Domáce potom dali druhý gól a ovládli tú hru úplne a poistili to tretím gólom, čiže vedeli sme, že hráme s najlepším družstvom na Slovensku. Tomu sme podriadili aj taktiku a treba povedať, že domáci zaslúžene vyhrali. Ja im len gratulujem. Na začiatku sme mali zopár príležitostí, tam sme to nevyužili a dlho bolo 1-0. Myslím si, že kvalitatívne to bolo na našej strane, ale veľmi ťažký zápas a sme radi, že sme to zvládli aj výsledkovo, aj herne až do konca. Máme náročný program, teraz hráme v podstate v Trnave, potom hráme finále Slovenského pohára, predpokladám teda, že máme odvetu v Prešove, ale tam sme prvý zápas vyhrali 6-0, takže malo by sa to podariť a následne hráme na Slovane a potom do Bystrice do Ružomberka, takže 6 ťažkých zápasov po sebe vonku. Bude strašne dôležité, aby sme vydržali hlavne fyzicky, aby sa nikto nezranil a aby sme išli od zápasu k zápasu, aby sme si nepripúšťali nejaký tlak a verím, že to zvládneme. Teraz bola vlastne dvojtýždňová prestávka v lige, nakoľko boli reprezentačné zrazy a v ženách sme mali dve hráčky, Váčku, Andy Bogorovú a Dominiku Kucharčíkovú a ďalšie tri dievčatá, Nina Nárožná, Livia Letková a Nina Matušicová boli na kvalifikácie VU19. Takže aj toto určitým tak trošku narušilo aj tú prípravu, aj sme mali dlho voľno a bolo to dnes cítiť, ale myslím, že po tomto výsledku zase nás to pozbudí a bude to fajn. 22. apríla odohrá Myjava tretie kolo v Trnave a 6. mája veľmi dôležité stretnutie na Slovane.